Ahojte, moje meno je Anit, pre tých, ktorí ma nepoznajú. Je už síce koniec októbra, ale mám ešte nejaké zábery z polky septembra. Teraz sa mi skrátka podaril zostrihať ten vlog, ešte čo sme išli v polke septembra na Liptov s rodinou na chatu na 3 noci. Bolo super, takže si ho môžete teraz pozrieť. Dobré ráno, máme štvrtok, čo je malý piatok, to všetci dobre vieme. Ale tak sa aj cítim. Nechce sa mi veľmi začínať pracovný deň, už tu sedím 20 minút a stále mám otvorený diář, že čo ma dnes čaká, ešte ani jeden bod som si poriadne ani len neprečítala, furt tu nad niečím rozmýšľam. A Vianoce a objednávať a to a to. Nejak sa mi nedarí dneska naštartovať deň. V každom prípade, dneska máme plný pracovný deň. Decká sú už v škôlke. Takže sa mega dobre pracuje. V tom zmysle, že nechodia sem a prosím si popäť, prosím si piť, poďme von, nudím sa, poď pozri sa ako toto a tamto. Takže nabehli sme na tvrdú prácu. Prázdniny skončili, robota sa začala, ideme na to. Ale ja sa teším sa z toho, že už pomaly odchádza leto, lebo už som preletovaná, už tie teploty, ktoré ešte sú niekedy také, že vysoké, už sa mi trošičku ako keby na obťaž, už ma to ani neláka dať si plavky a ísť sa von opalovať na záhradu cez víkendy alebo tak, takže najvyšší čas, aby prišla pekná jeseň, ale neviem, čo budem nosiť. Pozerala som sa do skrine, mám tam kopu letných vecí, všetky trička mám extrémne krátke, na jeseň nepoužiteľné. A budeme musieť ísť na nákupy. Najprv si ale však musím vymyslieť, že čo ja budem nosiť, čo by som chcela túto jeseň nosiť. Takže musím popozerať nejaké inšpirácie. Lebo ja keď vôjdem do obchodu, a to dúfam, že nie som sama, ja keď vôjdem do obchodu, ja mám čierno v hlave. Ja si vôbec nepamätám, čo mám doma, čo hľadám, čo by som potrebovala, aké topánky mám. Nič si nepamätám. Ja vyslovene, keď nejdem s tým úmyslom, že dobre, tak potrebujem hnedé čižmy, toto a toto, ja neviem. A potom si kúpim vec, ktorú potom dojdem domov, že dokiaľ už, ale ja mám, hej, už troje biele tenisky napríklad. Takže ja som v tomto nejak narušená. Poďme byť zodpovední a poďme pracovať. Vidíme sa neskôr. Okrem toho, že sa mi uzušili vlasy, je už takmer koniec pracovnej doby. Takmer. Ešte mi zostáva hodina dovtedy, dokým pôjdem pre malého do školky. Tak tu mám štos nejakých papierov, ktoré si potrebujem preštudovať. Ale ja ich pôjdem študovať na pás. Prečo by som sedela a čítala, keď pri tom môžem pochodovať a využiť ten čas trošičku lepšie. Takže ak mi do toho nič nepríde, tak dúfam, že toto budem vedieť takto preštudovať, že pekne budem pochodovať. Ale dnes je ten štvrtok. Ja som vám nepovedala. Zajtra je piatok. To vám došlo. Ale ja nepracujem. My máme dovolenku a ideme aj tento rok na chatu. A ideme tam s celou Tommyho rodinou. Takto sme už boli aj pred rokom. Bolo nás tam extrémne veľa. Teraz bude o trošičku menej, ale stále je to veľa. A ideme tam na 3 noci. Lebo v pondelok je sviatok. Takže ideme sa zrelaxovať. Dúfam, že nám počasie vyjde, že sa dobre zabavíme a pogrilujeme a pôjdeme aj na nejakú loď na Liptovskej Mare. Poďme sa niekde dobre najesť. Ježiško, Mariško. Teším sa. Ale ešte musíme zvládnuť teda dnešok. Nemám ešte nič nakúpené, nemám nič pobalené a nemám ani v hlave vymyslené, že čo mám ja akože zobrať zo sebou aj pre decka, neviem čo, lebo nemám ani čas rozmýšľať, lebo furt proste veľa roboty, no čo sa budeme sťažovať, je super. Hlavne, že je robota, hej? To by bolo zle, keby nebola. Kam sa ide? Na chatu. Kam? Na chatu. Na Liptov. Leila pôjde sama na chatu. Ahojte. Dneska je ten deň, kedy ideme na Liptov. To, čo som vám hovorila, že ideme s Tommyho stranou rodiny na 3 noci
na prespávačku. Onedlho budeme odchádzať a zatiaľ som rýchlo vybehla odniesť pani Najru detkovi, lebo tam bude zatiaľ na prázdninách. A Najra veľmi nemusí, veľa ľudí a veľa psov, takže tu bude u babky u detka určite lepšie. Že Najri? Ale ideme, lebo som si zaplatila. 15-minútové parkovanie som si dala, že to je akože zadarmo, tak to musíme pekne stihnúť. Lebo táto parkovacia politika nás neteší. A zastavili sme sa po ceste sa občerstviť. Tentokrát sme vymenili hotdog za mekača. Prvýkrát, no. Natankuje niekde tam, to je babi Beja. Stáli sme teraz dosť dlho v zápche, ale hneď za zápchou, tam nie sme, ale je tam. Ale hneď za zápchou je Koliba pod Vlkolíncom. A tam, prosím pekne, ideme sa pozrieť, koľko ležíkov dostali od Martina Nováka, lebo tu bolo že bez servítky. Na nože točené. Tak si ideme dať nejaké jedlá, ktoré tu zostali po Martinovi. Zvedavá som. A je tu. Martin, poďme sa na teba pozrieť. Asi áno. Vývar bude. Tam. Ďakujeme. Pekná. Dobrú chuť. No, z telky sme videli, že tu je ten podpecník. Tento sladký sme si dali teraz zabaliť. A ja som si objednala, aj to my sme si dali trhané jelenie mäso v takej knedli, ktoré vyzerá ako parená buchta teda. A so sviečkovou. To bolo tiež v telke. Akurát tedy tam bolo s kloprovou, tak som veľmi rada, že teraz je so sviečkovou. To mi mám kapustovú. Aká je dobrá? Dobrá je. Áno? Leli vývar? No. Áno? Dobre. Vyzerá to veľmi dobre. Ježiš, tebe. Jaká porcia nošla. Jem tu paslíkov. Podpecník. Obrovitánske porcie dávajú, že si tam nechali extrémne veľa toho. Ale podpecník si berieme. Zlatko, asi ho dám k sebe. Akurát sme hovorili, že obsluha bola strašne milá, že veľmi milé boli tie. Musím ísť pre Natánka do školky. Ale on je tu. On je tu. Ale nám chutilo, ale akože extrémne veľké porcie fakt dávajú. Takže my sme si s Tomým kľudne mohli toto jelenie rozdeliť na polovicu. Takže dobre. Keď budete v okolí, tak choďte vyskúšať. A nemajte veľké oči. Ak nie ste extrémne hladní. A sme tu. Naša chata. Naša, lebo aj minulý rok sme boli v tejto istej. Ja by som tak spala. To bola dlhá cesta. Keď sa vyložíme, tak sa asi na chvíľku naťahnem na posteľ. V tejto istej sme boli aj predtým, to som vám už hovorila, ale fakt perfektná. Kuchyňa extrém. Veľmi pekná. A toto je super, my máme túto chatu schválne, lebo je hneď pri detskom ihrisku, alebo teda pri tomto výbehu, to nevidíte, ale tu je obrovská trampolina, tam je nafúkovací hriad. Takže decká sú tuto safe vo výbehu. A ukážem vám izby. A všetko je tu drevené. Nádherné. Tu je kúpeľka. Sa mnou. Tu je 1 dvojka. Druhá dvojka. My sme tuto mali izbu minulý rok s Tomáškom, s malým. Ale teraz budeme mať túto štvorku. Detská a my. Ježiš, všetko je tu drevené, nádherné. A ideme teraz vyvlačiť tie veci z kufra. Plná som, decka. No. Krásny západ slniečka je. Dobré ráno. Zobudili sme sa do takýchto oblakov.
Asi je vonku aj chladnúčko. A je vlhko a rosa a v noci aj pršalo vraj, neviem, ja som to prespala. Včera som potom už netočila. Neišla som síce spať, jak sme došli, ale ako lámalo ma extrémne. Ale tak išli sme, vybalili sme sa a pochodili sme tuto po chatách, že kto ako býva, aké majú, lebo nie všetky chaty sú rovnaké. A boli sme vonku, včera sa už neopekalo, grilovalo. Decka, je tu obrovská trampolína, takže všetci tam skáču. Všetci do 13 rokov teda tam skáču. A čo je tam aj nafúkovací rád a kopali sme si loptu a všeličo, takže tak ubehol ten večer. A potom o nejakej 9:30 som sa ja vybrala už donútra a zlomilo ma aj s deckami. A zvyšok osadenstva ešte zostalo asi do polnoci vonku a to už som pekne spala. A ideme sa teraz naraňajkovať a o nejakú hodinu máme zraz a ideme na loď, na Liptovskú Maru. Všetci. Dúfam, že počasie ešte vydrží a som zvedavá, že ako to tam bude, lebo keď sme išli okolo Mary, není tam voda. Po členky tam bola voda, tak som zvedavá, že či budeme tu loď tlačiť, alebo čo bude. Lebo je to zážitok. A ideme na loď Mara. Tomáško, čo? Tam je Natanko vpredu. Čo? Zo včeráku? No, asi z alkoholu. Oh mama, oh my god. Ideme. A ja si vláčim aj vestu, lebo ja sa vždy bojím, že mi bude zima. Ale zatiaľ celkom teplúčko. Ale čerstvejšie je tu teraz. Tá je a ešte bude aj na... Ešte bude normálne. Na vode. Originál, že... Bude chladnejšie. A, je to rukav, si dám tebe. Aha, rukav, no skús. Do vesty, či ti pomôže. Dobrý deň. Tam vzadu akurát začali tiež triatloniaci svoj závod. Mali rovnaký odchodový čas. Sme čakali na 10, kedy ich odpískajú, a vtedy sme išli aj my. Dobre. Máme rodinné hry. Sme po tímoch, vylosovali sme si. A prvá akcia je preťahovanie lanom. Ja som už prehrala. Tam je Natanko. Oproti tátovi a Lejle. Ťahaj! Ťahaj, Naty! Ťahaj! Dobra! Hurá! Výborne! Zo Squid Game. Skakali sme vo vreci. Bola som tretia zo 4. Celkom fajn. Oproti 3 chlapom. Pitie, prosím ťa, maminka. No, nesiem. Majú lyžičku, vajíčko. A idú. Výborne, super! A je to tu. Finito. Balíme sa, obliekame. Čakáme, kým nás balia. A ideme. Jak bolo? Dobre. Dobre.
Dobre. Dobre bolo. Áno, potvrdzujem. Dobre bolo. Boli sme tu 3 noci. Dobre. A ideme teraz domov, je akurát, neviem koľko, nejak do obeda, okolo 10 hodín môže byť. Balíme sa, lebo Lelušku čakajú ešte doma povinnosti, keďže piatok vymeškala školu, takže treba dohnať a učiť sa na zajtra. Ty sa ešte nemusíš učiť. A keď budem veľký, sa budem učiť. Hej, presne tak. Ahojte, zdravím vás, už sme doma z Liptova. Už nejaký čas. Ale chcela som vám ukázať, čo idem teraz rýchlo vyrobiť. Natánko bude mať narodeniny. 5. Bože môj, 5 rokov bude mať. A okrem hlavného darčeka som mu chcela spraviť ešte niečo na potešenie. A videla som takú inšpiráciu, tak mu to idem teraz zrealizovať. Budem mať krabicu, ktorú ešte musím obaliť do papiera. Krabicu, ktorú vlastne obalím, nech je pekná. Dám tam tieto zapichovátkové veci. Chcela som polystyrén, ale tak nezohnala som. Ináč, áno. Začína sa to. A do tej krabice budem dávať na špajdle. Čo to je? Bambusové ražne. Dobre. Na to pripevním rôzne mňamky, sladkosti, autíčka, drobnosti, fakt toto sú iba také somarinky. Dám tam k tomu 5, alebo túto, neviem, ktorá bude lepšia, a obalím tú krabicu do darčekového papiera a ešte myslím, možno k tomu ešte strčím aj ten krepač nejako, aby to dobre vyzeralo, a spravím mu z toho taký darčekový boxík. Ja myslím, že to bude pekné. Neviem, či to nebude preplacané, ale myslím, že jemu sa to páčiť bude. A zvyknem deckám ešte vyzdobiť aj izby. Budem mať takú veľkú peťku, takú veľkú tortu. A Natánkovi som zobrala takéto farebné tieto třásne, s ktorými ozdobíme izbičku. Tadá! Celkom dobre to vyšlo. Juj. Super. Takže takto. Ja si myslím, že ho to poteší. Plus dostane z Decathlona takú vonkajšiu hru, ako keby tenis a futbalovú bránku. Ahojte! Čaute. Idem práve vyzdobovať, ježiš, nie vianočne, jesenne obývačkou. Vyťahla som všetky krabice, ktoré som našla. Či existuje ešte nejaká? Dozvieme sa neskôr. Možno keď budem chcieť vyzdobovať vianočne. V každom prípade, práve si zohrievam obed, tak využijem ten čas a idem skúsiť niečo porozmiestňovať. A chcela by som to ešte dneska stihnúť, lebo zajtra má Natánko oslavu. Mal teraz 5 rokov a zajtra mu prídu gratulovať babky a tak. A chcela by som toto tak už mať také, áno, také cozy. Takže ideme na to. Ale najprv si spravím špagety. Ale ukážem vám ešte, toto dostal Natánko. A tá milá ruška. Ide spinkať. Toto dostal Natánko na narodky. To je z Decathlonu. Tento oný, vieš, tenisový oný. A je to super. Zatiaľ to máme takto v obývačke a tuto sa s tým po večeroch hráme. Lebo vonku prší. Takže kvôli tomu. A ešte dostal aj futbalovú bránku. Rozkladaciu. Aby sa dalo pekne uložiť, nech to nezaberá veľa miesta. Áno, stoličky mám hore, lebo išiel oný, ten vysavačko, mopko. Tu máte krabice. Tu mám tie krabice. Moja klasika. A zostanem teraz pri nej. Zase tieto moje úžasné tekvice v kombinácii s týmito... áno, záležitosťami. Tu mám už niečo povyťahované. Aj bordel mám trošku. Musím tomu zase nájsť formu a vymyslieť, že ako toto milujem. Toto musím mať každý rok. To je také niečo nádherné. Musím tomu nájsť všade priestor. Lebo minulý rok som mala aj tuto na tejto strane, ale
Za tento rok mi pribudlo viacej kvetiniek a neviem akože kam ich mám dať teraz. Že či tu nechám kvetinky alebo sem dám výzdobu. Netuším. A tanková torta. Veď ja musím ísť dneska ešte pre tortu. Ešte musím vyzdvihnúť tortu dneska na zajtra. A plus tieto 3 police, to sú také tie moje police dekoračné, kde si vždy niečo tematické naaranžujem. Už mi celkom podrastli vlasy. Toľko od naposledy, ale ešte sa nechystá, lebo nechcem chodiť každé 2 mesiace. Ku kaderničke a tuto vzadu. Mi tiež už extrémne narastli. Vyzerá to smiešne veľmi, keď mám cop. Joj, počkaj nejak. Takto. Vidno to, ja vám to potom ukážem. Tuto skrátka mám takéto. Také. Smiešňaky. Zistila som, že mi jedna krabica chýba, ale neviem ju kurňa nájsť. Joj, bože. Nechcela som to vyťahovať. Nevadí, ale vybehla som zatiaľ pre tortu. A máme tu, je krásna, pre toho nášho malého futbalistu. Jej. Taká krásna, futbalistická. No dobre, daj mu do chladničky. A zvoním.